Octavio. Octavio, láska moja. Frida. Áno, som to ja. Znovu som pri tebe. Vrátila som sa tam, odkiaľ ma vyhnali. Aký si mokrý. Si tu, lebo si sa dozvedela o smrti strýka Fernanda? Samozrejme. Napriek tomu všetkému, čo nám urobil, som mu už odpustila. A prajem mu, aby odpočíval v pokoji. Prečo si ma v deň našej svadby nechala čakať pred oltárom? Musíš mi povedať pravdu. Ale celú pravdu. Odpovedz mi, Frida. Prečo si tak zmizla? Ak si ma milovala, tak som si zaslúžil aspoň vysvetlenie. Nemohla som vysvetľovať. Lebo som ťa ľúbila. Tomu nerozumiem. Keď som prišla sem do tohto mesta, pracovala som u tvojho strýka v továrni. A už vtedy som vedela, že ma nemá rád. Potom sme sa spoznali. Zamilovali sme sa. Ale keď to zistil tvoj strýko, ako by zošalel, začal mi znepríjemňovať život. Robil všetko možné, len aby nás rozdelil. Podľa mňa si myslel, že nie som na tvojej úrovni. Že nie som vhodná nevesta. Octavio, prosím ťa, už sa nevypytuj. Ty nevieš, ako veľmi ma to bolí. Prepáč, ale musím to počuť celé. V tú noc pred našou svadbou prišiel tvoj strýko za mnou. Vyhrážal sa mi. Povedal, že ak ťa neopustím, tak ťa vydedí. Teraz dúfam, chápe, že som nemohla dopustiť, aby sa ti stalo niečo také. Utiekla som. Nechcela si sa vydať za niekoho, kto by nemal majetok. Išlo ti o peniaze. Čo si to povedal? Tak toto si o mne myslíš? Po tom všetkom, čo som prežila. Vieš čo? Prepáč mi, Octavio, mrzí ma to. Nechcela som ťa obťažovať. Počkaj, Frida. A na čo? Na čo mám čakať, ha? Teraz ma fakt mrzí, že tvoj strýko je mŕtvý. Lebo nie je tvoj dôkaz, že ti hovorím pravdu. Prisahaj, že hovoríš pravdu. To prisahám! Nevyhľadala som ťa, pretože som vedela, ako veľmi máš rád strýka Fernanda. Nechcela som, aby si trpel. Obetovala som sa, lebo to bolo kvôli tebe. Nič som ti nepovedala, aby si sa netrápil. Nechcela som, aby si svojho strýka odsudzoval. Spravila som to, aby som ťa chránila. A chránila som ťa, pretože som ťa milovala. A ešte stále ťa milujem. Môj drahý, od týchto vecí som ťa chcela ušetriť. Mala som si to nechať pre seba. Ale pýtal si sa, tu máš. Napí sa trochu. Vieš čo? Teraz už fakt musím odísť. Musím sa vrátiť späť. Ubytovala som sa v hoteli Real de Minas. Moja teta Kajetana si už o mňa určite robí starosti. Ahoj. Odveziem ťa tam. Prezlečiem sa a môžeme ísť. Ďakujem.
Teraz mi už nezabránite, aby som dosiahla, čo chcem. Pretože teraz ste už konečne mŕtvi. A už nikdy sa mi nepripletiete do cesty. Už nikdy. Prekliatý starec. Somár, ticho, čo tu robíš? Tak čo? Naletel ti? Samozrejme, že mi na všetko naletel. Vážne? Prestaň. Uveril mi všetky tie klamstvá, čo sme vymysleli. Keby si videl, koľko nenávisti mal v očiach, koľko hnevu. Všetko som videla, Marcial. Idem. Choď. Môžeme ísť. Priniesol som sem len tieto dokumenty od Done Josefiny a stretol som tu senioritu Fridu. To je teda prekvapenie. Aj mňa prekvapila. Pôjdeme, Frida. Áno. Už je neskoro. Prepáčte. Rád som vás videl. Dovidenia.